Študentišieho gymnázia mali v uplynulých dňoch možnosť zoznámiť sa s programom pre stredoškolákov z dielne Matias Corvinus Collegia. Vít Manžolt, poverený vedúci programu, ktorý prijal pozvanie riaditeľa gymnázia, uviedol: Matias Corvinus Collegium ponúka bezplatné internetové vzdelávanie po prístrednej škole pre takých študentov, ktorí by chceli byť sčítanejší a rozhľadenejší, ako je priemer. Pomocou vedeckých štúdií a videoprednášok sa v rámci 8-týždňového e-learningu môžu oboznámiť s najaktuálnejšími a najzaujímavejšími témami súčasnosti. V mestskej futsalovej lige boli na programe posledné zápasy základnej časti súťaže. Najväčší záujem sa sústredil na duel medzi družstvami Bauring City a Barracuda, ktoré malo rozhodnúť o tom, ktoré družstvo skončí po základnej časti na prvom mieste tabuľky. Bauring, hrajúci v červených dresoch, bol vo výhode oproti súperovi, lebo na lavičke mali ešte 6 hráčov, zatiaľ čo ich súper iba jedného. A to bolo rozhodujúce. Bauring zvíťazil v pomere 6-2. Súťaž pokračuje ďalej už v play-off a družstvo, ktoré prehrá, už ďalej nepokračuje. Semifinálové zápasy a finále futsalovej ligy sú na programe 25. februára. Hosťom Kina Tatra bol Ambrus Attila, teda Viskyš, najznámejší bankový lúpič strednej Európy, ktorý do Komárna prišiel na tonajšiu premiéru filmu o jeho živote. Diváci si okrem Viskyša na plátne mohli pri vstupe štýlovo vychutnať aj skutočnú whisky vo foaje obnovenej Tatry, ale mali možnosť získať aj autogram autora autobiografickej knihy s rovnomenným názvom. Okrem toho mohli obdivovať aj vlastnoručné výrobky niekdejšieho kriminálnika, podnosy, poháre, keďže počas pobytu vo väzení sa vyučil za keramikára. Po filmovom predstavení ochotne odpovedal aj na divácke otázky. Okrem iného sa vyznal, že v živote urobil mnoho zlých rozhodnutí, ale teraz sa snaží, aby obstal hlavne vo všednom živote.